Ahoj mladí čarodejníci a čarodejnice. Som profesor Bublifuk a vitajte v zážitkolente. Predtým, ako začneme čarovať, musím vám povedať pár dôležitých vecí. Nebojte sa, nebudem nudný ako stonohá korytnačka, alebo to bola ako storočná stonožka. Zabudol som. Takže pozor, nelezieme na steny ako pavúky. Aj keď by to bolo super cool, naše steny, stromy a dekorácie nie sú na lezenie. Nebehajte ako splašené metly. Tu nie je rovný povrch všade a nechceme, aby ste dopadli ako ja, keď som zabudol, kde mám nohy. Kráčajte opatrne a dávajte pozor, kam stúpate. Ruky preč od rekvizít. Nepresúvajte moje čarovné predmety, pokiaľ vám to nepoviem ja alebo môj pomočník animátor. Pozor na čarovné kotlíky. Keď miešame elixíry, stojte aspoň 1,5 metra ďaleko. Nikdy sa nenaklánajte nad kotlík. Tie výpary sú silnejšie ako drak po fazulovom guláši. A chránte si oči, prosím. Holé ruky? To nie. Pri práci s čarodejnými surovinami používajte špeciálne pomôcky alebo ochranné rukavice. Suchý ľad je presne taký istý ako drak. Nechytá sa ho. Vždy používajte kliešte a rukavice. Počúvajte majstra. Ja a moji pomocníci sme tu preto, aby sme vás ochránili. Takže keď niečo povieme, nie je to preto, že sme nudní, ale preto, že nechceme, aby ste skončili ako žaba. Ste strážcovia bezpečnosti. Ak uvidíte niečo podozrivé alebo pokazené, povedzte mi to hneď. Všetci sme jeden tím čarodejníkov a musíme si pomáhať. A teraz nech začne kúzlenie. Abrakadabra a pozor na kotlík.